Zdravím vás priatelia a vítam vás pri ďalšom videjku. V tomto videjku sa budeme venovať odhrdzovaniu skrutiek. Historicky som to robieval väčšinou pieskovačkou. Tu je jedna alebo druhá, čo je hodne neekonomické, pretože kompresor predsa len má nejakých 10 kW, potom plus odsávanie, každé má nejaký kilowatt, máme 2, čiže máme nejakých 12 kW plus svetlo a neviem čo všetko. Dostanete sa pomaly na nejakých 13 kW, takže je to horšia ekonomika v tomto smere, samozrejme, ale dobre to očistí. A musí to byť pieskovačka, ktorá nezničí nejakým spôsobom závity. Takže samozrejme, ja som blúdil po internete, pozrel som si množstvo videí, čítal som nejakej literatúry, skúšal som kadečo a nič mi nikdy nefungovalo, nikdy som nedosiahol ten výsledok, ktorý som chcel. Samozrejme, v tomto videu počujete, že niečo mi tu hučí, teraz je ticho, teraz sa to znova spustilo. A vlastne nakopol ma kamarát. A čo sa udialo? On sa venuje autám, kde je extrémne veľa skrutiek, podvozok je výrazne viacej vystavený, alebo motorová časť je výrazne viacej vystavená korózii. Ja predsa len na tej motorke som obetoval tých skrutiek, nie je až také kvantum ako pri tom aute. A keďže on sa venuje autám, tak v podstate mi doniesol krabicu skrutiek, že či mu to neopieskuje. A hovorím, OK, niečo s tým vymyslíme. A kto vie, kto pieskuje a robil niekedy malé veci, tak vie, že to je brutálne náročné. Jednak vám to tlak vzduchu vytrhne z tej ruky, zle sa to obracia v tých prstoch, proste brutálne je to náročné na tie ruky. Schválne sa ideme pozrieť dovnútra pieskovačky. A v tejto hrubej rukavici robiť jemné veci je fakt veľký problém. Takže ma nejakým spôsobom, by som povedal, naštartoval, že aby som skúsil niečo vymysleť s tým. No a inšpiroval som sa tým, čo som videl veľakrát, ale nefungovalo to, tak som skúsil niečo iné teraz. Takže ideme sa na to pozrieť, čo nám tu učí. Chystám nejaké ďalšie veci. A toto je ono. Troška tu upracem. Občas musíte, tak to dáte do pauzy, tým, že tam prebieha nejaká chemická reakcia. Hej, uvoľniť ten tlak. Šup. Netreba to nejak často, preto to mám takto v takej nádobke, keby som sa zabudol. A nech to robí! Mám tento odrzovač, osvedčuje sa mi dobrá cena, dobrý výkon. No a som to stredil teraz. Toto je výsledok po 1 hodine. Samozrejme nejaké veci ako farba a tmel to nepustí, ale to je na pár skrutkách, takže to si poriešim, to nie je problém, ale korózia tam nie je žiadna, takže je to skvelé. Hej, sú tu niektoré, kde je ešte tmel a podobne. A táto skrutka je skoro zrela na výmenu. Ale paráda. Fakt v podstate sa nenarobíte, ten stroj maká za vás. Mám tu ešte jeden sáčok prichystaný, vysypem ho, čo tam je. Pôjde ďalšie. A už som predtým niečo testoval, tak vám to ukážem, ako to dopadlo. Bolo toho výrazne viacej, takže super. Takže po vybratí takto vyzerajú, neviem ich samozrejme, ešte som ich oplachol v acetone, aby sa to umylo. No a ja si myslím, že to je super, vyzerajú ako nové. Necháme
nechám uschnúť. No a môžu ísť na zinkovanie. OK. Takže z tohto sáčka som vysypal toto, čo tu vidíme. A samozrejme je tu korózia nejaká. Sú to spony a podobné veci. Tu som si dal bokom nejaké veci, ktoré... Toto sa dá celkom aj pieskovať, tieto veci. A hlavne je tam aj farba. A primárne toto chcem používať na odstraňovanie korózie a nie farby. Aj keď možno, že aj to by povolilo. Ale tak sú tu nejaké... Rozmýšľam, že či tam nejaké nechám na test. Nič, toto dám preč. Toto sú také ťažšie veci. Toto je dosť ťažké. Aj toto, aj toto. Toto sú nejaké plasty. A toto sa dá celkom opieskovať. Ešte dokážem. Toto je farba, hej. To pôjde preč. Od farby. To je už skôr hrdzavé, toto je farba. Je tam ešte nejaká farba, uvidíme, necháme niečo, čo je aj s farbou, uvidíme, ako si to poradí. Takže... nechám. Takže toto skúsime dať. Nasypem to tam. Keď to nasypem, sa vrátim späť. Takže máme tu odstraňovač hrdze. Čerstvo. Nabalený. Robíme si test, ono. Už keď to naleje človek, tak už tam začína prebiehať potom tá reakcia z toho hrdzov. Fajne to smrdí. Ale teraz si hlavne robím to jednou rukou. Chcem vedieť, koľko tam je tej tekutiny. Ja čo to som používal na niečo úplne iné, hej? Takže sranda. Že to sa dá krásne využiť aj ináč a som tomu veľmi rád. Ešte dáme niečo zakryté. Dobre, zase sa vrátim späť. OK, 1 liter odhrdzovača. Je to zhruba, a už vidíte, samé o sebe tam prebieha tá reakcia, čo je paráda. A preto z času na čas je potrebné dobre. Robím to jednou rukou, pekne všetko. OK, nastavíme si čas na hodinu. Dáme 2. Úplne stačí na toto 2. Takže už to pracuje. Problém je, že to bude treba z času na čas k tomu prísť, pootvoriť, aby ten tlak unikol, lebo ten sa tam hromadí teraz. Tak a teraz to pôjde opačne. OK, necháme makať. Čo vám ešte poviem z vlastnej skúsenosti? V podstate odhrdzovač, viacej menej vždycky som použil 1 liter. A ukážem vám jedno videjko, kde som použil 1,5 litra, ale kde toho bolo výrazne viacej, to bolo skoro úplná plnka. A teraz sa robí taká menšia várka, aj to si ukážeme, ako to vyzeralo pred, ako to bude vyzerať po. Takže väčšinou liter, keď je to do nejakej polovice nejakým spôsobom náplnené, aby to bolo zakryté. Keď je to viacej, tak musíte dať viacej. Odhrdzovač sa dá použiť asi 2 razy, potom sa to už ukázalo, že tá účinnosť rapidne spadla, tak asi na 0, by som povedal. Hej, už po tom 2. raze, ale stále to odhrdzovalo. Možno skúsim ešte, že či nejakom inom, keď budem mať nejaké drobnosti, že či aj na 3. krát sa dá použiť. Skúsim to. No a v podstate takto to ide hodinu. Takže
Nemusíte sa o to starať, samozrejme sem tam iba zbehnúť, pootvoriť, alebo ak to dáte do hen takej misky, tak ak niečo vytlačí, tak to stečí do tej misky, není problém. Takže výhoda je tá, samozrejme nie sú to len skrutky, sú to mátice, sponky, pliešky, neviem čo všetko, proste všetky tie drobotiny, ktoré v podstate sa jednak zle v rukách robia v tej pieskovačke, predsa len tam je niečo lepšie sa robiť, čo sa lepšie drží v celej tej ruke ako 3 prstami. A samozrejme je to výrazne ekonomicky, môžete popri tom robiť niečo iné. Takže v podstate cena odrdzovača plus spotrebovaná elektrická energia, je to super, hej, pomôcka a môžete ich potom dať nazinkovať. Takže za mne sa osvedčila táto metóda, možno, že niekto má inú nejakú. Hovorím, fakt som ich skúšal veľa, veľmi veľa, ale nefungovalo mi to, nikdy to nevyčistilo, až v tých závitoch, v tých záhyboch, proste tých preliačeninách a tak ďalej. Takto pekne s chémiou, s tým odrzovačom sa to ukázalo, že to funguje geniálne, tie skrutky sú perfektné. Nemám, čo by som viacej dodal, spokojnosť z mojej strany. Takže ja samozrejme ukážem vám, ešte vám prestrihy na tie ostatné marky, ktoré sa robí teraz táto a čo sa robila ešte predtým. Prešla hodinka a ideme sa na to pozrieť. To takto. Budem to robiť jednou rukou, nebudem to strihať. Nevyzerá to zle. Smrdí to fénovo. OK. Vidíme, toto, kde je tá farba, kde ostala farba, tak farbu mi to dole nedáva, ale to nebol ani cieľ. Cieľ je dole dávať koróziu. A korózia okrem týchto častí pravdepodobne, no ale tak to zase, ešte keď to nechám postať do rána, tak to určite pustí. A sa nedivím, aj tam je kopec veľkého bordelu. Celkom to nie je špatné. Počkajte, ešte to vysypem. Takto, aby sa to lepšie dalo na to pozrieť. OK, nie je to zle. Som s tým celkom spokojný. Ako čo sa týka hrdze, tieto skrutky, pozrite, ako oschli, toto nie. To je guma, alebo plast, alebo čo to je. Tie skrutky a matice a podložky a všetko ako oschlo, už je to parádne. Tu nám ešte ostali nejaké kusy. Idem ešte niečo robiť. Tak tie pustím, nech si to tam vrčí, ale tento už je krásny, čistý. Tento ešte čo si má. No, toto sa mi spojil dohromady. No, jednou rukou to nie som schopný vybrať. Toto s tou farbou to budem musieť prebehnúť. Lebo to, čo je s farbou, to nejde dobre dole. Ale ostatné veci sú krásne. Ozaj, že čisté. Toto je úplne čistý. Krásne. Krásne čisté. No, toto je farba. No, môže byť. Farba. Takže toto je nejaký výsledok. Ešte to pustím. No, ale toto, čo je s farbou, to budem musieť poriešiť. Vindy. Tieto skrutky. Takže tak. Dobre. Ukážeme si ešte ostatné videjka. Ešte pustím ten ostatok, nech to opadne a potom si dáme ešte finálne video. Takže ideme ešte toto pozrieť ten zvyšok. Opäť jednou rukou.
sú čisté aj tie, ktoré boli také horšie. A táto jedna potvora není. Tak ja teba si posvietim. Ale všetko ostatné je už čisté. Idem to oplachnúť a vysypem to. Po preplachnutí stav, musím povedať, že vynikajúci. Je to bez hrdze. Jediné, kde mi ostal nejaký fľačik, a toto. Tu mi ostala takáto ďobka. Ale to aj keby som nehal namočené do rána v tom, tak to zmizne, to tam vôbec nebude. Hej, bavíme sa o tom, že rýchlo, bez práce, všetko ostatné, ešte tu je nejaká ďobka. Ale vzhľadom tomu, že to ide do zinku, tak vlastne tam ešte to ide do chémie, ktorá vlastne pripravuje ten povrch a zbaví zbytkov takýchto drobných, čo sa týka korózie, a tým pádom tam už nebude nič. Toto sú tie veci, ktoré sa robili predtým. Krásne čisté. Už je to suché. Takže za mňa ide o to, že vlastne toto má príkon 150 W a 13 kW je sakramenský rozdiel. Takže necháme vysušiť. Nech to preschne. A je hotovo. Keďže tu je miliarda skrutiek, matiek a podložiek, tak by som to pieskoval možno 2 hodiny. A takto, keďže mám ten prístroj a odhrdzovať, robil som krátku skúšku, vyzeralo to dobre. Idem začať pieskovať a toto nech sa tu realizuje. Paráda. No tieto boli úplne brutálne zoxidované, ale že brutálne. To bola hrdzavá hrdza. Tak takto vyzerajú skrutky po chemicko-mechanickom odstraňovaní korózie. Čisté, je to paráda. Ďakujem za pozornosť, majte sa, čaute.